túto jedinečnú akciu. Keď sa kvôli predvolebným agitáciám, ani predvolebným ľuďom vypivo zadarmo. A netešíte sa tu ani kvôli impotencii Borisa Filana, ale žišite sa tu kvôli organizácii jedinečného podujatia, ktorý je kystický triatlon. Poďte bližšie. Prvé bude plávanie v obrovskom 57-metrovom bazéne, do ktorého sa vôjde 67 km kubických vody. Pretekári dajú 6 až 7 dĺžok, potom vyjdú z bazéna a nasadnú na stacionárny bicykel. Na ňom zajdú viac ako Chuck Norris na Tour de France. Neskôr z bicykla zlezú a urobia povinné koliečko okolo časti námestia Slobody. Toto koliečko bude merať okolo 20 metrov. Na štart sa nám pripravuje prvý pretekár. Je ním junior, prezivka Marian Galbali, ale rodičia mu od malička vraveli, že sa narodil Jožovi Rážovi. Takže je to Jožo Ráž. Jeho muskulatúra naznačuje, že sa skôr hodí do hovedzej polievky ako na triatlon. Odstartuj ma! Poďme na to! 3, 2, 1, štart! Poďme! Poslužujte trošku tých pretekárov. Dávali do toho úplne všetko. Sú mokrí od hlavy až po peci. Poďme, nasadáme na ten bicykel. S tými bufami to bude síce náročnejšie, ale o to hodnotnejší bude tvoj výkon. Na štart sa pripravuje aj druhý pretekár. Zároveň môžeme vidieť, ako... Poďme, jedním Peťan, ktorý je originál triatlonista, ale vo voľnom čase sa venuje modelingu. Podľa neoficiálnych správ je 375. druh, ktorý mal niečo s Claudio Schiffer. Paráda! Tieto obrázky nemajú konkurenciu na Slovensku ani vo svete. Zadáme na bicykel, bicyklujeme. A tá rýchlosť je neuveriteľná, len tak sa míhajú stromy okolo vás. Poďme, druhý pretekár, bežecký okruh, ale v bázene vidíme už tretieho pretekára, ktorý to zobral po hlave. Volá sa Tomáš Jedno, krstným menom Matej. Vidíme, že je mu úplne jedno, že pláva v teniskách. Je odhodlaný vyhrať túto súťaž. Poďme, zadáme na ten bicykel. Je jedno, že nám presvítajú spodky. Zase je to úžasná rýchlosť hore kopcom a blíži sa do cieľa svojej etapy cyklistickej. No poďme, stiahame, nenaťahujeme to. Poďme, dávame si jedno čestné koliečko. No a už vidíme, ako pretekári berú svoje zápalenie vážne. Páte aj štvrtý pretekár. Je to neuveriteľné, tento zápal je horší ako Iron Thor. Bývalý hokejista, ktorý má korene u Jozefa Golonku. Poďme, ideme z toho bicykla pomaličky. Nech dáme priestor aj poslednému súťažiaceľu z živočíšnej ríše. Je ním sám Pelikan.sk, ktorý sa Poďme. Pelikán sa bojí vody a bojí sa, že sa na prvom úseku utopí, preto si dá reverzné poradie. Najprv si môže zavednúť po námestí trošičku, potom si sadne na bicykel a neskôr sa pokusí utopiť v tomto ultravlhkom bazéne. Poďme si sadnúť na ten bicykel, aj keď si myslím, že tam budú vadiť tie vtáčie vajce na tom bicykli. No nevadí, poďme, skúsme to. A neuveriteľná rýchlosť vtáčej ríše. Medzi tým počkáme, kým Pelikán to bicykluje a hodí sa do bazéna. Zatiaľ by som uviedol nejakých tých sponzorov tejto akcie. Je ním hlavne Šmajdová Malka, ktorá poskytla časomieru do tejto akcie. Ďalej je to predvodca teplej vody v 4. tričku nášho baráku, ktorý poskytol vodu a bazén. Chlapi, vytekam na podlahu! Poďme trošku tomu Pelikánovi, buďme solidárnejší. Navrhujem vyhlásiť výsledky. Takže, loser, takzvaný proste stratený človek, ktorý už o nič nemusí hrať, je ním Majo Galbavý Jožora. Na 3. mieste skončil ten náš krásny model Peťko. Na 1. miesto a Duško, bývalý hokejista. Ukážem som kúsok stehna. No a na 1. mieste skončil dnešný biatlonista, ktorý už má za sebou jedny preteky dnes, Tomáš Jedno alias Maťo. Dúfam, že sa vám táto akcia páčila a ak sa vám páčila, tak posielajte peniaze na neznámy účet na nadáciu Drogy deťom a podporte aj hudobnú skupinu, ktorú sme založili prednedávnom Ježiš Kristus pije. Tešíme sa na vás na budúce s nejakou inou uletelou akciou. Dovidenia! Tak to sa netočí. Ty koko, mi to trhá nie tak pomaly. Kokos. Daj dvojku. Počkaj, musíš vypnúť.